Nazdar, takže dané video bude dosť iné od tých, ktoré sú na mojom kanáli a bude proste, že nová mašinka na strih, nová mašinka na ostatné veci. Klasická bedňa, nejaká tá doska, procesor zatiaľ mám. Bude vlastne to pospájané z viacerých videí, lebo kupujem to z mesiaca na mesiac, aby to nebola moc veľká pálka. No a prečo? No preto, lebo tá mašina, ktorú teraz mám, je akože stará. Má zhruba 10 rokov a to dvojjadro proste nestíha. Akože 10 minút videa spracovávať nejakých 4-5 hodín, 4,5 hodiny 5 je akože sila. A to mám iba len nejaký ten základný strih, že tam niečo povystrihujem, keď sa mi nedarí nejaké tie mrzké slova, keď mi žili navrú na čele, takže to povystrihujem. A nejaké, keď tam použijem napríklad disapler resampling, takže mi to trvá to 10 minútové video, mi to trvá nejakých tých 5 hodín, než mi ho spracuje. Takže nová mašinka, postupne poskladaná, môžeš si to pozrieť, keď chceš, keď ťa to zaujíma. Áno, samozrejme, na strih som mohol použiť iný procesor. Nie tento procesor. Áno, mohol som použiť intelácky procesor. Bohužiaľ, som sa rozhodol aj cenovo na toto fyzické 8 jadro, 16 vlákien. No, takže 4,5 GHz v pretakte alebo nejakom tom. No, rozhodol som sa pre túto TUF matičnú dosku. No a ešte mi tam bude treba dokúpiť, a to už budeš vidieť zostrihané v tomto videu, nejaké NVMe SSDčko, nejaký 1 terabajt, nejaké to NVMe SSD mám, ktoré budem používať direkt iba na strih. No a potom ešte časom dokúpim vlastne ramky, čiže prvých 16 giga a potom druhých 16 giga, dohromady 32. No a grafická karta? No, grafická karta pôjde táto asusácka z môjho starého počítača. Takže ja ho už ani nečistím, vidíš, aha, je zanesený, absolútne zahumusený. Takže ja ho už ani nečistím a pôjde zatiaľ táto stará grafická karta, alebo mám ešte takú, že úplne základnú grafickú kartu, tak ešte tú tam môžem strčiť, ale táto tam bude OK. No a vlastne 2x4 terabajtový SSD Western Digital Blue Disk a nahradím vlastne tie 3 disky, ktoré mám tu na 1 terabajtové, ktoré už majú tiež statočných cez 10 rokov. Doska nasypaná, periférie pozapájané, tak ako má byť, všetko aj tunak. Predný panel. M2 SSD, ono je, toto Kingston, ono je také trošku slabšie, trošku dosť slabšie. Ale budem ho vlastne využívať len na to grabovanie videa, len na spracovávanie. Tam ide ešte ten chladič na vrch. Pôjde vlastne len bude vlastne slúžiť toto M2-kové, len čisto na grafický program. Proste len na to spracovávanie videa. A tunak už dám terové. Nejaké si pozriem M2 SSD, či ako to je. NVMe 2, či ako, 4, neviem. To je jedno. No, takže je to nasypané a treba ešte ramky, zdroj, ale v prvom rade ešte tu na tie disky, klasické HDDčkové, 2,4 terabajtové by som chcel na uloženie dát. No ale v prvom rade by som išiel na tie ramky, ešte dokúpiť to, ešte jedno SSDčko a dokúpiť ten zdroj. A už to úložisko, to už vlastne kašlem na to. To už vlastne sa dokúpi potom časom za 2 mesiace, 3 mesiace, pol roka. A bude vlastne mašina bude vlastne frčať, bude schopná. No a vlastne do tohto slotu pôjde
pôjde tá stará grafická karta. Takže, ďalšie komponenty. Terový M2-kový NVMe disk. Rozhodol som sa pre tento. To bude vlastne čisto len na programy a na veci. Ramky Kingstonky, HyperXky, DDR4 a konkrétne je to 16 giga, čiže 2x po 8 DDR4, 2x 8 giga, 3200, takže to je, na čo sme čakali. No a plne modulárny zdroj Corsair 650 W, čiže on síce nebude mať takú počítač spotrebu, ale v tom stredovom výkone je tento zdroj, má tú krivku takú, že je tam akurát najefektívnejší. Takže idem to tam znova nasypať všetko, no a potom už iba len čaká samotná inštalácia. Celý vlastne popis všetkých komponentov nájdeš dole v popise, takže tam uvidíš, čo som použil, čo som tam dal a tak ďalej. No a potom vlastne, keď tu tam bude nasypané toto všetko, čo som ti ukázal, tak len už iba inštalácia softvéru a vlastne komplet video, na ktoré sa teraz pozeráš, tak je už vlastne, bude robené na tej novej mašine. Je to tam. Ramky sú tam. SSDčko je tam. Tá grafika, čo som hovoril, trošku som ju očistil, aby nebola od prachu poriadne. No a vlastne počítač je hotový. Dalo by sa povedať, je to extra tiché. Teraz idem previesť nejakú tú konfiguráciu systémovú. A aby všetko fakčilo tak, ako má, lebo vidím, že rámky sú. A rámky sú. Dokonca 3900. No dobre. Dobre. OK. 3900 to je procesor. No ale ramky vidím, že bežia v tom základnom režime, takže tam idem ten profil zmeniť. Nech bežia tak, ako majú. A nie, aby to robilo šarapatu. Tak, profil ramiek je zmenený. Už beží tak, ako má, čiže 3200. Takže je to na parádu. A pokračujem ďalej v tom nastavovaní celkovom. Nech je to už proste na parádu tak, ako má byť. A potom hupsnem na inštaláciu Windowsov. No, a tu je výsledok. Takže na toto video sa akurát pozeráš a z 5 hodín 10-minútového 4K videa, čo mi to robilo na starom počítači, tak tunak to vychádza, nech sa páči, 30 minút, 32 minút dohromady cca. Aj s týmto, čo vlastne ešte doplním, takže nejakých 35 minút vychádza rendrovať 4K video. Takže z 5 hodín, z 5,5 hodín
na tú pol hodinu je to akože na úplnú parádičku. Takže dole dám vlastne popis, že nakúpené komponenty. No a to je všetko. Nech ti to pláva, nech ti to ide. A hlavne sa drž. Nové PC. Čau.